sa vás spýtať krátka anketová otázka. Z ktorej časti Slovenska pochádzate? Východ, západ alebo stred? Juh. Čaute, my sme Adventurers. Jeden mýtus hovorí, že Bratislava je plná východňarov. A prečo to tak je? Pretože na východe je všetko zrobené. Nie. No, a my sme sa rozhodli tento mýtus otestovať, čiže bereme kameru a ideme oslovať random ľudí na ulici a budeme sa ich pýtať, že odkiaľ pochádzajú. Poďme na to. Môžeme vás zastaviť s takou malou anketovou otázkou? Ja sa chcem len spýtať, že dávame si takú anketu, teda vy ste prvá, konkrétne, takže super. Pochádzate z východu, západu, stredu Slovenska? Západu. Západ. Východ. Východ, super. Takže ste prvá východňarka, ktorú sme stretli. Západ. Západ? Nevieš. Je to Bratislava, no tak to je západ, to by sme mali. Dobre. Stred. Dobre, super. Prvý zástupca stredu. Sever. Sever. Takže to beriem ako stred. Na Kysuciach. Dobre, ale ja vás dám do stredu, lebo je to také, že stred. Východ. Západ Stred. alebo stred? Po stred Slovenska. Západ, hej. A je to aj konkrétne Bratislava? No, dobre. Takže ste ďalší z Bratislavy v našej ankete. Ďakujeme a želáme pekný deň. Tak západ ešte. Stred? Stred. Západ. Východ, Stred, západ. Ste ma predbehli, ale podal do stred. Západ. Bratislava, západ. Ja som cudzinka. Cudzinka. Super, ďakujeme. Dovidenia. Juh? A je to skôr západ alebo stred? Stred. Česká republika. Stred. Západ. Zo západu. Stred. Kamo? Západ, stred alebo východ? Západ. Stred. Západ. Kamo? Západ. Zo západu. Západ. Východ. Východ, super, konečne nejaký. Konec? Kámo, ten východ mal byť plný. Ja som zo Slovenska. Nie si? Ne. Dobre. Východ, super. Nepochádzam. Nepochádzaš? Tak odkiaľ pochádzaš? Zo Štokholmu. Stockholm, čiže zahraničie, hej? No jasno. Dobre, tak zahraničie. A ty západ? Bratislava. Ja som konkrétne z Maďarska. Západ. Toto. Západ? No. Super. Ďalší zo západu. Ďakujeme. Zatiaľ to vyzerá tak, že máme asi 50 ľudí a z nich asi 30 povedalo, že je zo západu. Čiže ja si myslím, že je zbytočné ďalej pokračovať v tomto, keďže sme zborili my a máme tu len 4 východňarov. A myslím, že týmto to môžeme asi ukončiť. Ďakujeme, že ste nás sledovali v našom novom dieli. Selfiečko v tom bude dobre. Selfiečko, jasné. Budete selfiečko. A keď chcete vedieť 5 krajín, ktoré majú najsilnejšie pasy sveta, určite dajte subscribe a videjko vám vybehne automaticky. Čaute. Mother said turn that noise down, but I was shook that couldn't stop. I need a punk rock rocking out gone.